pripravení sa poslednej disciplíny 2000 metrov prekážok. Do nasieniek predstavili sme si mená, tak si ich predstavíme ešte raz. 3 pretekárky: Popovičová Viviana, Kreosport Košice, Čavanová Alexandra, Atletika Sport Hrov Prešov, Horková Ela, CV Čelištovský Mikuláš. Maniču Savolíkov, Horková Ela, Čelištovský Mikuláš, Vylosovný rekord 7:11:98. Že aké ešte ďalšie futbol? Už som si asi volejbal vybral. Aj volejbal bol ľahký, ale ja som si povedal, že dá si basketbal, lebo v Brne vypovím basketbal. Hej? Neviem na výbor. Ale tam je zase ten basketbal ľahší. Čo tam je? Tam je iba, že musíš prejsť rovinku a tam sú také kruželky, musíš akože rebať, vieš? Potom dať dvojka, potom zobrať tu, a šertu a a vieš, akože ja som strašne šťastná, že môžem chodiť. Na prvom mieste zatiaľ Popovičová Viviana, Kreosport Košice, Kristýn Sáleše, Horková Ela, CV Čelištovský Mikuláš. Dievčatá majú pred sebou ešte trikola. neviem, proste musíš, že rozbehnúť sa, odraziť sa z rúk a ja to neviem. To asi najlepšie z gymnastiky, čo pre mňa bolo do nás stretné. Čo? Máš náhraz z golu. Na prvom mieste Popovičová Viviana, Kreosport Košice, v dnesnom hálese Horková Ela, CV Čelištovský Mikuláš. Za ním už začína troška zaostávať Čavanová Alexandra, Atletika Sport Hrov Prešov. Čo mám 19 a 25. A tam je, že športová história, akože česká, vieš, a potom tam je fyzika, biológia a vedecké, nie vedecké, to myšlo motorické. Že vlastne tam máš ako s cieľom, vieš. Ja tak, ja.
No nie, že možno na oči, tam aj píšu, že ty si zoháňaš, no. Toto nám oni príde. Prídeš tam po 10 rokov. Áno, je to mám vybavené. No je, poďme, ideme, odchádzame, máte si veci. Stále poradie neznamená na prvom mieste Popovičová Viviana, Preosport Košice, za ňou Vorková Ela, Pre Čelistovský Mikuláš. Biehajú nám do posledného kola, na 2000 metrov prekážov do Rastinky. No czekaj, już. Nie wiem, tak jest młody. Tylko brałeś kawiczkę na niego. To jeszcze nie. Jeszcze moja, Brodziowa, Rajcowa, a ta czwarta ale za kogo? Na druhom mieste Popovičová Viviana.